Umenie. Je to vizuálny objekt alebo zážitok vedome vytvorený prostredníctvom prejavu zručnosti a predstavivosti. Ľudsky povedané, je to činnosť, pri ktorej umelec vytvára umelecké dielo pomocou rôznych nástrojov, ale hlavne vlastnými znalosťami. Takto vytvára jednotlivé prvky, ktorých cieľom je pôsobiť esteticky a komunikovať určitú správu či myšlienku. Človeka od pradávna fascinoval svet okolo neho. Krása prírody, zážitky, ktoré prežil a samozrejme vlastná podstata. Umenie je spôsob, ako sa ich snažil zachytiť. Rozlišujeme 7 foriem umenia. Maľbu, literatúru, sochárstvo, architektúru, divadlo, hudbu a film. Tieto formy sú medzi sebou prepojené a nadväzujú na seba. Ak chceme vytvoriť sochu, najskôr si načrtneme, ako má vyzerať. Ak tvoríme divadelnú hru, musíme napísať scenár a podobne. Rovnako tomu je aj pri videohrách. V tomto videu si ukážeme, ako videohra prepája všetky formy umenia a tým vytvára jej najvyššiu formu. Na rozdiel od tradičných foriem umenia, videohry obsahujú element interakcie, tu nazývame gameplay alebo hrateľnosť. Ako hráč teda nezastávame rolu pozorovateľa, ako v galérii či kinosále. Sme súčasťou herného sveta a príbehu, ktorý sa v ňom odohráva. Ak chceme nahliadnúť na videohru ako umelecké dielo, musíme si najskôr odpovedať na otázku, čo vlastne považujeme za umenie. Ak použijeme definíciu umenia, tak každá hra je umením, no vieme, že ani každý obraz či soška nie je umením. Existujú teda dva druhy. Prvým je umenie vytvorené s úmyslom zachytiť krásu, vyvolať emócie či klásť dôležité otázky. Takéto výtvory môžeme nazvať umeleckým dielom. Druhým typom sú predmety vytvorené len kvôli túžbe po zisku. Tie nazývame gíč. Často ide o napodobeniny už existujúcich umeleckých diel a sú produkované vo veľkých množstvách, teda neexistuje originál. Videohry sú na tom rovnako. Mnohé sa snažia pôsobiť na naše zmysly, vyvolávať emócie, no iné sú len napodobeniny tých predošlých. Nekladú dôležitosť na to byť umením a sú vytvorené len za účelom zisku. Jednu z videohier, ktorú považujeme za umenie, je Dark Souls. Ak spomenieme meno Dark Souls, môžeme referovať na celú hernú sériu, či každú hru samostatne. Dnes sa však zameriame len na prvú časť. Dark Souls je hrou z roku 2011. Pochádza z réžie dnes už známeho japonského štúdia From Software. V tomto čase však len na konzoli PS3 a Xbox 360. Hra napokon dostala aj vydanie na počítač o pár rokov neskôr. Dark Souls je v prvom rade RPG hrou. Ponúka veľký otvorený a medzi sebou poprepájaný svet. Ten je plný všelijakých monštier, zaujímavých postav a samozrejme sladkého lútu. Táto hra je známa hlavne vďaka svojej náročnosti. Samozrejme, prejsť túto hru nie je také náročné ako nájsť si stabilnú a dobre platenú prácu, no mechanicky je rozhodne náročná. Obrazovku s nápisom You Died vidí každý hráč stovky krát na teste k úspechu. Naše zdroje sú obmedzené, vybavenie sa nám môže rozbiť a každý krok môže byť tým posledným. A ak zomrieme, dáme si repete. Prečo teda ľudí táto hra baví? Existuje mnoho hier s podobnou tematikou, ktoré sa nesnažia klásť utrpenie na hráčov. Nož táto náročnosť je pre mnohých atraktívna. Výzva, ktorú ponúka, nám dáva pocit úspechu. Síce padneme mnohokrát, no napokon sa staneme víťazom. Táto hra však nie je len hrou. Je prostriedkom na rozprávanie príbehu. Ten nám predáva rôznymi spôsobmi, či je to hudba, mopky, architektúra, herecké výkony alebo zvolené farby či krátke scény. Takmer každý aspekt tejto hry má význam pre tento príbeh. Tento talizman, tu prítomný gentleman, alebo obyčajné ohnisko. Za všetkým sa skrýva nejaká pravda, kúsky príbehu, ktoré nám dávajú celkový obraz o tomto svete. Prečo sa nachádzame v lese? Už príroda je zdrojom inšpirácie pre ľudí od počiatku ľudstva. Buď to, alebo sa inšpirovali inými umelcami, ktorí predtým čerpali z prírody. Prírodou myslíme všetko, čo je naturálne v tomto svete, ako tieto stromy, táto tráva, alebo aj ľudia okolo nás. Príkladom je J.R.R. Tolkien. Ten pri písaní svojich kníh čerpal práve z tejto prírody, ale samozrejme aj z mnohých anglických mýtov alebo iných svetových mýtov. Videohry sa na tom podobne. Uviesť diváka do príbehu pomocou krátkeho zhrnutia historických udalostí je osvedčenou taktikou mnohých tvorcov. Dark Souls volí rovnakú taktiku. Pri vstupe do hry sa nám na začiatku prehrá krátke intro. Ukazuje nám pohľady do minulosti, počiatok svetla, veľké vojny a dôležité postavy. Informácie, ktoré nám podáva, sú však pre neznalého až mätúce. Nesnaží sa teda posúvať informácie zrozumiteľným spôsobom, ako by to urobili iní tvorcovia. Zámerne volí slová, ktoré nám majú len naznačiť pravdu. Je to prvý z mnohých spôsobov, ako nám hra ukazuje, že nám nedá nič zadarmo.
a nielen informácie. Táto prvá scéna je jedinou svojho druhu v danej hre. Ostatné scény sú generované v rámci herného engineu v reálnom čase. Hlavným spôsobom na komunikovanie s hráčom je level design alebo environmentálny design. Čo to je? Nuž sú to všetky prvky, ktoré tvoria herný svet. Podobne ako tento reálny svet, všetky stromy alebo ľudia, ktorí sa tu nachádzajú, tento svet vytvárajú. Podobne je tomu aj pri videohrách. Tieto prvky sú usporiadané do požadovanej podoby a vznikne level. Každý z týchto levelov má jedinečnú atmosféru, mobky alebo architektúru. Poďme sa na jeden z týchto levelov pozrieť trochu bližšie. Takto poprvýkrát pristaneme v meste bohov Anor Londo. Pri vstupe do tejto oblasti máme za sebou takmer polovicu hry. Predchádzajúce oblasti mali viac melancholický podtón, staré rozbité budovy, farby do modrej, zelenej a čiernej, ktoré vzbudzujú smútok. Prominentným prvkom boli priestory, ktoré ovplyvňujú gameplay, nutia nás pracovať s kamerou. Taktiež nepriateľské mobky boli menšie a útočili rýchlejšie. Táto oblasť je však otvorená. Brány a klenby sú veľké. Okamžite si všimneme prominentné slnko a žiaru, ktorú vyžaruje. Jej farby sú mäkšie, príjemnejšie na oko. Majú priniesť pocit nádeje a bezpečia. Z časti je však zahalené oblakmi. Tie sú typu autocumulus. Vyskytujú sa v oblastiach vo výške 3000 metrov. Poloha mesta na vysokej hore je unikátnym prvkom tohto mesta. Ako by bola znakom nadradenosti bohov alebo skôr ich opovrhovaním ľudstvom. Mobky v Anor Lande nenosia rozbité brnenie a nemajú známky Halloween kliatby, ako sme normálne pozorovali predtým. Samozrejme širšie priestory dovolujú implementáciu vyšších modelov. Tvorcovia sa inšpirovali gotickou architektúrou pri tvorbe katedrály, ktorá je centrom celej oblasti. Hlavne architektúrou Milánskeho domu v Taliansku zo 16. storočia. Mnoho špicatých veží, ktoré sú prepojené úzkymi mostíkmi. Dúfam, že ma nikto nezhodí, keď budem po nich prechádzať. Celá oblasť Anor Londo je príkladom vplyvu bohov na okolitý svet. Hovoríme o Gwinovi a jeho deťoch. Svetlo je ich znakom, slnko je ich symbolom, špecificky Lorda Gwina, ktorého považujeme za toho najvplyvnejšieho. Hovoríme o vplyve na ľudstvo, ktorého sa bál, keďže ohrozoval jeho vek ohňa. Ten mal pomaly vyhasnúť a vek ľudí alebo temnoty mal nastať. Avšak musíme si uvedomiť, že svetlo má moc vytvárať ilúzie, teda dokáže nás oklamať. Práve o to sa snažil Lord Gwyn. Zaplaviť ľudstvo krásou svetla, aby sa boli na svoju temnú podstatu. Tak sa aj samozrejme stalo. Táto oblasť je tiež domovom pre mnohé postavy. Jednou z nich je rytierka temného mesiaca alebo Lady of the Darkling. Stretneme ju takmer na začiatku lokácie Anor Londo. Nachádza sa pri prvom respawn pointe, opretá o stenu s rukami prekríženými na hrudi. Tejto postave svoj hlas započičala herečka Jenny Funnel, ktorá tiež stvárnila Quaylamu z Isolitu. Má na sebe žiarivé mosadzné brnenie so striebornými ornamentmi. Ikonickou je helma s hlavou halapartne či vojnovej sekery na zadnej časti. Keď sa s ňou prvýkrát rozprávame, privíta nás do strateného mesta Anor Londo. Well, you are a rare visitor. Welcome to the lost city of Anor Londo, chosen undead. If you seek Lord Gwyn's old keep, exit here and head straight yonder. Nazve nás vyvoleným. Jej tón pôsobí rovnako ako prostredie. Cítime sa v bezpečí. Dokonca nám povie, kam máme ísť ďalej. Rytierka je v službách detí Lorda Gwyna. Jej úlohou je nás nasmerovať správnym smerom, aby sme naplnili proroctvo o vyvolenom nemrtvom. Je ku hráčovi priateľská až do chvíle, kedy zaútočíme na ilúziu Gwynevere. Kedy nás pri východe z katedrály napadne. So it was you, was it? How dare you produce a blade upon a deity? How did you ever get this far? I shall end your suffering here and now. Doteraz sme si hovorili len o spôsoboch, akými táto hra príbeh rozpráva. No, čo je vlastne ten príbeh? Dark Souls je dark fantasy hra, čo znamená, že má temnejšiu tematiku, ktorá nám ukazuje o svojom prostredí, o svojich postavách a samozrejme o svojom príbehu. Tento príbeh je metaforou pre depresiu a melanchóliu. Samozrejme nejde o jedinú tému, no táto je najviac prevalentná v celej tejto hre. Hráme sa postavu, ktorá je undead, chosen undead, teda vyvolený nemrtvý. Vieme však, že neexistuje žiadny vyvolený nemrtvý. Je to len spôsob, ako Gwyn ovládal ľudskú rasu. Gwyn chcel, aby sa ľudská rasa medzi sebou vysadvíjala. Tým získavajú humanity jeden od druhého a následne ich pália v ohni, čo znamená, že tým predlžujú
nadvládu Gwynov. Samozrejme, pretože predĺžujú vek ohňa. Svetlo má moc vytvárať ilúzie a jednou z týchto ilúzií je viera, že existuje vyvolený, ktorý zachráni všetkých. Samozrejme, toto je lož. Počas hry stretávame mnohé postavy, ktoré sú tiež nemrtví. Avšak tieto postavy nás podporujú v tom, aby sme túto dobu svetla predĺžili. Pretože ak tento oheň je znova prepojený, kliatba nemrtvých je prerušená a všetci budú mať dovolené zomrieť normálnou smrťou. Pretože ak niekto z týchto nemrtvých zomrie príliš veľakrát predtým, ako je tento oheň prepojený, môže sa z neho stať holou. Takíto ľudia začínajú pomaly strácať svoje spomienky, hlavne tie pekné, na rodinu a na prostredie, ktorom vyrastali. Začínajú myslieť viac na depresiu, na svoju budúcu smrť. Proroctvo Lorda Gwyna o vyvolenom nemrtvom však týmto ľuďom stále dáva dôvod ísť ďalej. Toto je však iba jedna z mnohých tém, ktorým sa Dark Souls venuje. Samozrejme, táto je tá najväčšia, no poďme si pozrieť ešte aj iné nejaké menšie. Napríklad Menes, otec priepasti. Kedysi bol ľudským vládárom, ktorý otvorene kritizoval Gwynov vek ohňa. Za záhadných okolností však zomrel počas návštevy mesta Úlsil. Jeho telo bolo pochované hlboko a do tmy. Avšak po smrti nenašiel pokoj. Práve naopak, bol od pokoja tak ďaleko, ako sa len dá. Čistá emócia hnevu z jeho tela a mysle spravila zdrojom najtemnejšej z temnôt. Nezabúdajme, že temnota je podstatou ľudskej rasy. Príbeh Menesa sa venuje témam ako zrada alebo práve sile emócií. Ďalej je tu Priscilla. Priscilla je jednou z najzáhadnejších postav v hre. Nemáme o nej mnoho potvrdených informácií, no mnohé si môžeme domyslieť. Nájdeme ju vnútri namaľovaného sveta Ariamis. Tento svet je v skutočnosti len obrazom v hale plné strážcov tohto obrazu. Tento svet je miestom pre nechcených, odvrhnutých, tých bezdomova. Priscilla je krížencom medzi Bohom a drakom. Vieme, že Gwyn dal ruku svojej dcery Guinevere bezšupinatému Seathovi. Je posledným z originálnych drakov, pretože Gwynovi pomohol poraziť svojich vlastných bratov. Priscilla je pravdepodobne plodom tohto zväzku, no ako kríženec bola zavretá pred svetom. Bola vnímaná ako ohavnosť, niečo neprirodzené. Je tu, na konci svojho vlastného sveta, úplne sama. Napokon tu máme azda najznámejšiu zo všetkých príbehových línií. Rytier Artorias, premožiteľ priepasti. Najlepšie vybavený z Gwynových rytierov, po jeho boku verný vlk Sif. Bojoval proti temným prízrakom v meste New Londo. No jeho najznámejším činom bolo zastavenie vypuknutia priepastí v Úlsil. Príčinu tejto katastrofy už poznáme. Artorias bol poverený premožením Manusa, no on sám bol porazený touto temnotou. Z posledných síl ochránil svojho vlka božskou silou svojho štítu, pretože jeho ruka bola zlomená a už nemohol niesť toto bremeno. Napokon sa sám stal skazenosťou priepasti. Ako mohol teda toto vypuknutie zastaviť? Nezastavil. Boli sme tu my ako hráč, kto porazil Menusa a zastavil šírenie priepasti. Boli sme tu aj my, kto ukončil Artoriasové utrpenie. Avšak do jeho doby sme sa dostali len náhodou. Len my a pár iných vie pravdu o tejto legende. Artoriasov príbeh je príbehom o sebaobetovaní, láske a vôli nikdy sa nevzdať pred temnotou. Dark Souls je omnoho viac než len hrou. Umelecký zážitok, ktorý nám predáva, je však taký, aký len hra dokáže. Fakt, že ako hráči máme pocit slobody a nezávislosti v rozhodovaní, je priamo paralelou s postojom našej postavy v hre. Dúfa, že prepojením prvého ohňa zachráni svet a jeho obyvateľov. Príbeh, ktorý Dark Souls rozpráva, je o prirodzenom kolobehu života. Raz je svetlo, inokedy príde temnota, alebo radosť či smútok. Vždy príde to zlé, ale aj to dobré. No obe musia mať priestor, inak sa naruší ich rovnováha. A s ňou rovnováha nášho sveta. V tomto videu sme si ukázali, že videohry nie sú len zdrojom zábavy, sú aj umením. Samozrejme nie všetky hry sú umením, ale to nakoniec pretrpíme, ako pár z tých filmov, aby sme si mohli pozrieť tých pár dobrých. Do vývoja a marketingu tých najväčších hier sa hrnú stovky miliónov dolárov ročne. Nie sú to však vyhodené peniaze, keďže tieto hry ľudia kupujú. DS patrí medzi najpopulárnejšie médiá na svete. Videohry tu prišli len pred pár desiatkami rokov, no budú tu ešte dlhú dobu. A ja sa nemôžem dočkať toho, aké ďalšie umelecké diela nám toto médium prinesie. Moje meno je Silvester Jurčák a ďakujem za vašu pozornosť.